krásny letný večer a zlaté piesky už volajú. Tak. A dneska to je nejaké teplé, sa nezdá. Aký máme čas, chlapi? 12 minút. Štvrtú hodinu. Poďme spraviť také teplé rozhovory. Vítame vás na Zlatých pieskoch pri letných seansách v júli 2021. Dáko nám tu vyplavilo také kusy plastu. Som to nikdy v živote také nevidel. Z Antarktídy na Golden Sands. Golden Sands vás víta. Ako dlho sa kúpete v Golden Sands, pane? No už je tomu nejaká tá sezóna, čo sem chodím v júli, v auguste. Sa trošku opáliť, ale aktuálne takto v chladnejších mesiacoch je to teraz druhá sezóna. Prvá sezóna dokonca. Je. Ale je to príjemné, lepšie ako v lete, mladý pán. Hej, je tu ticho. Nikto tu nie je. Žiadny kolotočári. A je tu nejak zákaz kúpania, tu je dráha vleku. Čo je nevýhoda, sú zatvorené langoše. Takže iba tak. Inak je tu všetko ako lete. A ja vám poviem pravdu, som tu prvýkrát a neznášam to. Pravičko. Pravičko. A prečo sa im chodí takto možno? Možno ide otvoriť bufet z langoše. Bodaj by, Boh daj aby. Dobre. Už končí. Stačilo. Vypla 6. minúta. Máš rád zlaté piesky a nemáš rád davy ľudí, tak to odporúčame. 16. februára je ideálny deň. Jediný človek okrem nás, ktorý tu prešiel, bol bufetár, ktorý aj tak svoj bufet neotvoril. Pozrite, čo tu je.